Posledné normálne leto pred pandémiou som si spravil krátky výlet do Benátok a cestou som sa zastavil v kempe na pobreží Jadranského mora. Človek by si povedal, že na kúpaní v Jadranskom mori nemôže byť žiadny problém. Ale bol. Minimálne v mojom prípade. Po 6,5 hodinách strávených za volantom som chcel jediné. Hodiť sa do mora. A tak som aj spravil. Akurát bolo po západe slnka. A keďže som skúsený solo cestovateľ, samozrejme som mal so sebou aj kľúče od auta, schované v nepremokavom púzdre. V aute som mal odložené všetky dôležité doklady, peniaze, mobil a ešte aj deku so spacákom. A tak mi púzdro odplávalo do tmavej vody, prvýkrát hneď ten večer, druhýkrát zase ráno a o chvíľku ešte aj tretíkrát. Ale to mi už bolo jasné, že šťastie som si minul aspoň tak na 200 rokov dopredu, tak pre istotu som už plávať do vody nešiel. Takéto kúpanie vám teda neodporúčam. Za ten krátky čas som zažil viac adrenalínu, ako keby som sa kúpal so žralokmi. Mimochodom, keď je more príjemne teplé, treba počítať s tým, že si zaplávate možno aj s medúzami. Aj keď tu našťastie neprehlia tak veľmi ako v Austrálii. A tiež tu môžete natrafiť na kraby. Tie sa vás však boja viac ako vy ich. A občas ich ľudia pristúpia, bez toho, aby si to vôbec všimli. Táto piesková pláž je však hlavne rajom pre zberateľov mušlí, nakoľko tých tu bolo toľko, že som o ne doslova zakopával. Suvenírov mám už teraz na rozdávanie a môžem teda pokračovať na svojej ceste do Benátok. Chcete vedieť, čo bolo ďalej? Cestujte so žralokom a sledujte moje najnovšie videá.